A máme, čo sme nechceli. V polarizovanej atmosfére spoločnosti to kypí ako v tlakovom hrnci. Už nie len v parlamente, ale aj v médiách. Najmä tých, ktoré sú založené na novinárskom aktivizme a nie na žurnalistickej profesionalite. Najmä tých, ktoré tu v časoch najlepších vlád všetkých čias robili nadprácu a všemožne sa snažili mútiť aj politiku. Pritakávali arogantným politikom, zaslepeným propagandistom očkovania, ktoré vydávali za slobodu. Burcovali proti dezolátom, vysielali očkovacie lotérie, velebili mocipánov, ktorí zatvárali médiá, prevádzky, prinášali atómovky a zatvárali ústa ľuďom iného názoru. Dokonca s prianím, citujem, aby pri ochorení kvičali od bolesti ako svine na bytunku. Koniec citátu. Áno, týmito slovami sa blisol komentátor opozičného denníka v čase covidu. A tomu nestačilo. Blisol sa opäť a šľahol tentoraz na členov a sympatizantov politickej strany, ktorých keď vraj stretnete, treba dehumanizovať. Áno, počujete dobre. Dehumanizovať. A ide o priamu výzvu. Je to vizitka nielen opozičného média. Je to osobná vizitka novinárskeho pometenca. Mentálne a citovo vypatlaného chudáka, novinárskeho diletanta s nulovou sociálnou empatiou a intelektom na úrovni sotva húpacieho koníka. Som veľmi zvedavý, ako sa chopí práce pán generálny prokurátor. Za súčasného stavu výbušnej a polarizovanej atmosféry v spoločnosti ide totiž o závažné podnecovanie k nenávisti. Žiada si to exemplárny postih, ktorý bude varovaním pre všetkých podobných nespratníkov, ktorí si myslia, že ako novinári si môžu dovoliť všetko. Nie, vážený, tu už končí akákoľvek sranda.